kvalita versus výnosnosť, ako vlastne nejú refaktorovať projekt až na smrť. Je tu niekto, kto robí rád refaktoring? A je tu niekto, kto robil refaktoring možno viacej ako mal? Čakal som, že sa prihlasíš iba ty, Peter, no áno, dobre. Takže, povieme si niečo o tom, čo je tu vlastne kvalita softvéru, aké sú veličiny, pomocou ktorých môžeme merať. Povieme si niečo o nejakých technikách, ako zvýšiť kvalitu našej aplikácie. A nakoniec si povieme niečo o tom, ako robiť refaktoring, ale neurefaktorovať ten projekt až na smrť. A budem hovoriť aj o jednom príklade, kde sa to stalo. Tak. Tých veličín, pomocou ktorých je možné merať tú kvalitu, je asi veľa, ale ja som vybral hlavne také 4, ktoré si myslím, že sú najdôležitejšie, a to je stabilita. Jedná sa vlastne o to, aby sme mohli od tej aplikácie očakávať, že bude fungovať, a aby sme mohli od nej čakať, že keď ju nejako upravíme, tak bude fungovať stále, čo sa mi moc nestane. Potom je to udržovateľnosť. Jedná sa vlastne o veličinu, ktorá určuje, aká je schopnosť prijatia tej našej aplikácie ostatnými programátormi. To je dôležité hlavne vtedy, keď pracujeme s projektom, ktorý jedného dňa dostane niekto iný, a ak nám nedá facku, tak je tá hodnota asi na dobrej úrovni. Potom bezpečnosť, to je vlastne ako veľmi je tá aplikácia náchylná na nejaké preniky zvonka. A štvrtá možnosť je efektivita, a to je ako by mala byť rýchla, alebo ako by mala byť robustná. Tak, ešte predtým, ako budem pokračovať, sa spýtam, čo si myslíte, že je kvalita softvéru? Ten, kto mi dá najlepšiu odpoveď, dostane nejakú cenu. Ak to nebude Anonymous. Čo si myslíte, že je kvalita softvéru? Hoci čo vám napadne. Peter, čo je to kvalita softvéru? Čo si pod tým predstavuješ? No, já si pod kvalitou softwaru představuju možnost mít trvale udržitelný software. Stále ho mít možnost vyvíjet tak, ať ti sám nehází klacky pod nohy. A představuju si taky, že bude spolehlivý. Ideálně pomocí spuštění automatických testů zjistím, že je všechno v pohodě, všechno pracuje jak má a můžu se na to spolehnout. To s ním súhlasí? Dobre, tak tí, čo s tým nesúhlasíte, čo si vy myslíte, že je kvalitný software? Jednoduchý a funkčný. Dobrá odpoveď. Hodne dobrá odpoveď. Software, ktorý robí to, čo si myslím, že by malo byť. Má robiť z hľadiska používateľa. Tak teraz, ktorá odpoveď bola najlepšia? No, podľa mňa tá, pretože kvalita softvéru sa dá hodnotiť z dvoch pohľadov. Prvá, splnenie funkčných požiadavkov, to je to vlastne, že aplikácia robí to, čo chceme, správa sa tak, ako chceme, a to je to vlastne, čo mu zákazník dáva najväčší dôraz. Jemu nejde o to, že to má 2000 riadkov alebo 1000 riadkov, jemu ide, že to robí to, čo chce. Druhá možnosť, ako sledovať kvalitu, je sledovanie tých nefunkčných požiadavkov, a to je už tá štruktúra kódu, výkonnosť, rozsah. Za mňa asi, Petra, sorry, ale to bola najlepšia odpoveď. No a vlastne, aké sú tie techniky, pomocou ktorých môžeme dosiahnuť tie veličiny, aby mali nejakú dobrú úroveň? Tak taká prvá možnosť je používať taký typ GIS. Pozná niekto túto techniku? Ty sa radšej nehlás. Ty ju asi poznáš, ale nepoužívaš. A to je vlastne, že by sme sa mali snažiť kód písať čo najjasnejšie, čo najjednoznačnejšie, pretože skúsení programátori majú často tendenciu riešenie komplikovať. Desiatky úrovní abstrakcií, desiatky techník. Začnem robiť na nejakom projekte, mám nejaký plán. Teraz je to dlhodobý projekt, takže v polovici toho projektu sa dozviem o nejakej novej technológii, tak ho nezačnem používať. No a kým dokončím ten projekt, tak tam vystredám ešte 3-4. Prečo? Nenavýšim tým iba budúce náklady na údržbu toho projektu. Ako za mňa úplne jasne, úplne jednoznačne. Musím vždy predpokladať, že bude s tým projektom pracovať niekto hlubšie ako ja. Napríklad hlubšie ako vy, to znamená ja. Takže to musí byť úplne jasné. Čo mi to aké sú tie nevýhody, keď nebudem dodržiavať túto techniku? Software nebude moc stabilný, pretože keď je niečo hodne komplikované, tak je väčšia šanca, že sa tam niečo pokazí. Udržovateľnosť, pravdepodobne mi dá ten programátor facku, čo to podobne bude preberať. Bezpečnosť,
je veľká šanca, že proste zabudnem niečo podchytiť, keď to je strašne komplikované, strašne komplexné. A efektivita hovorí sama o sebe. Ale na druhú stranu, keď to budem používať a dodržiavať, tak všetky môžem si odškrtať, že všetko súhlasí. Ďalšia taká technika alebo spôsob, ktorý keď budem aplikovať, tak zvýšim určite kvalitu toho svojho softveru, je používanie správnych názvov. To je môj obľúbený typ. Myslím si, že ten pán by mal získať zlatú medailu na tej olympiáde za to svoje meno. Musí byť utrpenie si byť. Ak by som zabudol všetky techniky, všetky poučky, všetky veci, čo som si kedy prečítal v knihách, tak správne názvy sú proste základ. Keď budete programovať nejakú aplikáciu, tak používajte správne názvy, pretože to môže niekedy niekomu zachrániť život. Minimálne mne. Ma toho netrafí šľak, jak to budem musieť po vás niekedy upravovať. Pretože nič ma nenasere viac, ako keď musím upravovať aplikáciu, ktorej premene sa volajú číslo, alebo bežné číslo. Ako môže niekto to vôbec opraviť? A zase, aký dôsledok má to, keď neaplikujem túto metódu, aký prínos má, keď aplikujem túto metódu? Ten projekt je jednoznačne oveľa udržateľnejší. Kto tu niekedy vytvoril nejakú premenu alebo nejakú metódu, za ktorý názov sa hanbí? Ale nebojte sa, nikto vás to súdiť nebude. Kamerujte to niekto. Vlastne sa. Ja ma začnem hanbiť. Ešte tu vidíte jeden príklad. Ďalší taký typ, ktorý by ste mali mať stále na mysli pri programovaní je don't repeat yourself, to určite všetci poznáte, je to v každých poučkách, duplicitný kód. Keď asi robíte niečo úplne od nuly, tak ak som není blbec, tak asi nebudem písať niečo dvakrát, ale väčšinou sa k tomu dochádza vtedy, keď musím doplňať niečo do nejakej aplikácie, alebo sa mi nechce hľadať, či už tam nejaká taká funkcionalita tam je, alebo je, ale nechce sa mi prepisovať, tak som napíšel od nuly. Tu rovno prejdem k tomu, čo to môže spôsobiť. Aplikácia prestáva byť udržiavateľná, pretože keď to potrebujem upgradeovať, je veľká šanca, že zabudnem na jedno z tých miest. Bezpečnosť. Zase, nemôžu tam byť nejaké neošetrené užívateľské vstupy, ale jelikož tá istá funkcionalita na 10 miestach, ja to opravím na jednom, si poviem, určite to nepísal blbec, to nebude na viacerých miestach, opravím to na tom jednom a vieme, čo sa môže stať. Efektivita. Ak tam bude ten istý kód 10 krát, tak tá aplikácia bude asi o trošku robustnejšia, ako by mohla byť. Používanie komentárov. Viem, že veľa kníh proste píše to, že komentáre sa nemusia používať. Ten prvý komentár je zo Stack Overflow, co som si naslal kvôli tejto prednáške vydať, dal taký zaujímavý. A ten druhý je z jednej našej starej, veľmi starej verzie Shopsysu. Moje najobľúbenejší v práci. Vojto, ty píp, čo si to zrodil? Tuto je samozrejme príklad elegantne pomenovaných premenných. Viem, že veľa kníh proste píše, nepoužívajte komentáre, pretože keď máte jasný a zrozumiteľný kód, komentáre nie sú to pomáha. S tým súhlasím. Ale skúsme sa pozrieť na to tak, že ublíži tej aplikácii, ak tam dám jeden riadok alebo dva riadky komentáru naviac, ja si myslím, že nie. A pomôže to tej aplikácii, minimálne to pomôže nejakému hlúpemu programátorovi, napríklad mne, ak to bude musieť po mne spravovať. Včera som dostal otázku, že čo s komentármi, ktoré nie sú udržované. Poviem presne, ako som odpovedal včera, ak budem mať v zdrojovom kóde 5 riadkov kódu a nad nimi bude jeden riadok komentára a ja upravím tých 5 riadkov kódu a neupravím ten komentár, tak som idiot. Pretože som upravil iba polovicu funkcionality. Z môjho pohľadu je komentár proste časť funkcionality. A to, čo som hovoril, ak to nebudem aplikovať, asi neuškodím tej aplikácii, ale tým, že začnem písať komentáre, minimálne pomôžem tej aplikácii. Ešte som dostal jednu otázku včera a to bolo to, že keď je ten kód strašne jasný, tam nie je nutné písať komentáry. Každý bude vedieť, čo to robí. 100% pravda. Ale ten komentár nemusí rozprávať to, že čo robí týchto 5 riadkov nižšie. Ten komentár môže hovoriť, prečo tam je tých 5 riadkov, prečo to musí byť tak. Ďalšia technika, ktorá určite zvyšuje kvalitu projektu, sú testy.
Možno nie som ten pravý, aby som zrovna hovoril o písaní testov, pretože som v živote nenapísal ani jeden test. Za to sa hanbím, ale budem sa snažiť to zmeniť. Je tu ešte niekto taký, kto ešte nenapísal test? Martin, dobre. Díky. Vašku, ty si napísal, dobrá práca. On nie je programátor, ale testy to nás si píše. To, že nepíšem ja testy, z toho nerobí vlastne niečo menej ako základný pilier kvalitnej aplikácie. Z môjho pohľadu je asi blbosť trochu písať testy na všetko, pretože tým každým testom, ktorý napíšeme a ak chceme, aby mal nejaký zmysel, tak ho musíme udržovať. Ak píšeme test, ktorý budeme udržovať, tak určite zvyšujeme náklady na prípadnú ďalšiu správu. Preto si myslím, že je blbosť mať test na všetko, ale minimálne na tú najdôležitejšiu funkcionalitu, ktorá je proste základ toho biznisu, by tam nejaký testing mohol byť. Ako ja, keď sa pohybujem v oblasti e-shopov, tak u mňa jednoznačne by mala byť dotestovaná objednávka, ale myslím si, že napríklad písať testy na registráciu už nie je také dôležité. Čo sa môže stať? Nepôjde sa hodinu zaregistrovať. Ale objednávka proste pôjde dokončiť. A zase, čo sa stane proste, keď nebudeme písať testy, nemôžeme sa moc spoliehať na stabilitu minimálne po ďalších zásahoch a stabilita sa zlepšuje, keď testy píšeme. Robí tu niekto code review? To som dal. Ten obrazok vpravo, keď som si sa snažil vyhľadať nejakú mernú jednotku kvality softvéru, tak vyskočil na mňa ten obrazok. Koľkokrát poviem WTF za minútu, keď robím niekomu code review. Čím menej, tým je software kvalitnejší. Priznám sa, že zo začiatku, keď som mal robiť niekomu code review, alebo mal som niečo poslať na code review, tak som mal obrovskú proste nechuť. Zase ďalší zbytočný proces, zase ďalší zbytočný krok, ale za seba môžem povedať, že code review je úplne geniálna vec. Často sa príde na chyby, pretože keď ten kód vidí ešte niekto iný, často sa príde na chyby, ešte vo fáze implementácie a vtedy prísť na chybu a opraviť ju je veľmi lacné. Ďalšou takou výhodou code review, a tá sa veľmi tu mám asi veľmi rád ja, pretože mne prináša veľa užitku, je to, že keď robíme niekomu code review, tak sa učíme, veľmi sa učíme. Často, alebo keď robí Peter code review nie, tak sa tiež učím, pretože mi tam dá veľa takých zaujímavých komentárov, s ktorými možno nesúhlasím, ale má pravdu a posúva ma to veľmi ďalej. A ešte nejaké prínosy to má, ale to si musím pozrieť. To som hovoril, aj to. Aha. Code review môže slúžiť aj na sledovanie nejakých dohodnutých štandardov a pravidel. Pracujete tu niekto v takej firme, že by tam boli presne definované a presne popísané pravidlá štruktúry kódu? Ako? Jo. Tak práve na toto môže tiež to code review slúžiť. U nás je to popísané docela slušne, veľmi slušne, takže na to code review to často dosť odhaľujem. A ďalšia taká vec, čo môže code review priniesť, je, že zlepšuje komunikáciu medzi programátormi. Často sa stáva, že vo firmách sú týmy alebo programátori, ktorí sú docela izolovaní, niekedy ho pol roka nevidím, alebo ho vidím na konci kanclu každé ráno, ale to je vlastne jediný môj kontakt s ním. Ale ak posielame to code review pravidelne, striedame tých ľudí, tak vyberáme tých ľudí z izolácie. Nehovorím teraz o takej komunikácii, že mu napľujem do tváre, alebo on nie, ale minimálne tam nejaká komunikácia prebehne. A zase, aké sú tie nevýhody, keď nepoužívame code review, aplikácia sa stáva malo udržovateľná. Často máme po zvyku si proste rúbať to svoje. Však ja tomu rozumiem, vlastne ma nezaujíma. Keď aplikujeme code review, toto sa nemôže stať, pretože keď to pošlem na code review nejakomu inému, a vidíš, že som tam napísal nejakú sračku, tak to musím proste prepísať. Zhrňujem prvú polovicu, povedali sme si teda o tom, čo je to kvalita softvéru, aké sú tie veličiny, pomocou ktorých môžem určovať kvalitu softvéru a aké sú tie techniky, ktoré budem používať, tak si môžem povedať, že mám 100% kvalitu softvéru. Robí tu niekto nekvalitný softvér?
To som rád. Tak pre vás táto prednáška nebola, samozrejme, to všetci poznáte. Tak, ale otázka je, toto všetko zaplatím. Pretože... Jo. Žiadnu z tých vecí, dá sa povedať, zákazník nebude pozorovať. Zákazník chce, aby boli splnené funkčné požiadavky, tieto veci sa väčšinou zameriavajú na nefunkčné požiadavky. Ako mu vysvetlím, že tá funkčnosť je dvakrát drahšia pretože ja si chcem napísať testy na to a ešte si tu chceme urobiť niekoľko hodinové code review. Tomu vysvetlím asi ťažko. A to bol vlastne taká prvotná myšlienka, keď mne vlastne povedali, že budem musieť robiť code review. A že budem musieť zákazníka presvedčiť na to, aby zaplatil za code review. Taký dobrý príklad, alebo takto, riešenie z toho problému je, musím si určiť hranice. Musím robiť code review a používať tieto postupy, ale do určitej miery. A typicky dobrý taký príklad na to, kde sa to dá popísať, je refactoring. Refactoring sa dá robiť do nekonečna. Ja urobím refactoring, prepíšem si to ako chcem, Peter urobí po mne refactoring, tento projekt to úplne, vráti to mne, zase to ja zrefaktorujem. Alebo niečo zrefaktorujem dnes, za mesiac budem mať úplne iné znalosti, vrátim sa k tomu kodu, toto písal ktorý vec a zrefaktorujem to znovu. Refactoring je proste skoro nekonečný proces. Musím si určiť hranice, budem refaktorovať takto, do tejto miery a aj proste, keby som tam mal vidieť peklo, tak za túto hranicu nepôjdem. A dobrý príklad, keď som sa pripravoval na túto prednášku, tak som našiel takú slohovú prácu jedného pána, volá sa Eric Ries. To je bývalý programátor, ktorý je teraz business poradcom na Harvarde. A on popisoval geniálny príklad, ako sa nejaká firma urefaktorovala na smrť. Oni si ho proste zavolali k tomu, aby im poradil, ako majú navýšiť predaje. Tak si dal s nimi nejakú fotku, začali sa baviť o tom, že ako to oni prebieha vo firme. Tí manažeri mu proste povedali, že majú dobre platiacich zákazníkov, k aktuálnemu produktu nemajú žiadne výhrady, ale už príjmy nedosahujú to, čo by potrebovali, aby pokryli náklady. Tak im proste poradil, aby zintenzívnili komunikáciu s aktuálnymi zákazníkmi, zistili ich aktuálnu potrebu, nejako zanalizovali tie dáta a zaviedli ich. Nakoniec sa ich ešte spýtal, že koľko im ostáva peňazí na prevádzku firmy. Vtedy sa zmenila trochu atmosféra na tej schôdzke, oni mu povedali, že im ostávajú peniaze ešte na 3 mesiace, ale nedokážu presne povedať, kedy môžu zavrhnúť, kedy môžu zaviesť na dohodnuté postupy. Prečo? No pretože väčšina týmu pracuje aktuálne na zavádzaní štandardov, písaní testov, zmene celej architektúry. To ako on vedel, že určite tie plánované zmeny budú mať dobrý výsledok. Ale obetovať tomu doslova posledné dni života firmy, no neviem, či to je dobrý nápad. Ako nikto nechce pracovať s nejakým starým kodom, s dedeným kodom. Ale aj tí najlepší programátori na svete píšu dnes kód, ktorý po nich niekto jedného dňa zdedí, ktorý za rok, určite za 2 bude starý. A ak aj ja, alebo vy napíšete dnes kód, ktorý bude podľa vás úplne super, alebo top, tak ak nepracujete v nejakom statickom prostredí, tak sa neustále zlepšujete. A za rok, keď sa vrátite k tomu kodu, tak sa znovu objaví to pokušenie. Pokušenie je refaktorovať. A tomu pokušeniu musíte odolať. Pretože ak mu neodoláte, tak to môže dopadnúť takto. Budete mať geniálne kvalitný produkt, ale taký dlh. A toto bude asi potom logo vašej novej firmy. No a ako z toho teda von, musíte si určiť nejaké absolútne pravidlá. Prvé také pravidlo je priebežný refaktoring. Nikto nesmie straviť na refaktoringu nejakej funkcionality viac času, ako strávil na realizácii tej funkcionality. Ale zároveň nikto nesmie straviť 0 času na refaktoringu. To znamená, každý musí aspoň čosi zrefaktorovať. Ak toto budete dodržiavať, tak bude zaistené, že budú zrefaktorované časti, do ktorých sa najviac ťahá, to je ten bod 1. A tým bude tá práca s tou aplikáciou potom rýchlejšia, pretože keď sa zrefaktoruje to, do čoho sa najviac ťahá, tak tí ďalší, čo budú do toho ťahať, už to budú mať zrefaktorované, bude sa s tým pracovať rýchlejšie. Ale toto je predsa ten cieľ toho refaktoringu.
Ďalší taký typ je, refaktorujte len to, čo vám prináša aktuálny užitok. Zamerajte sa na najkritickejšie časti aplikácie. Ak idem pridávať novú funkcionalitu a budem vedieť, že budem volať nejakú metódu a absolútne ma nezaujíma, ako tá metóda pracuje, ako vyzerá, do čo šaha, zaujíma ma len jej názov a jej argumenty, tak na čo som refaktoroval tú funkciu? 10 rokov tam nefunguje bez problémov, absolútne nezaujíma, že má 2000 riadkov kódu. Maximálne zmením jej názov, pretože idem s tým pracovať, podľa mňa môže byť ten názov blbý, ale to je všetko, čo by som mal urobiť. Jo. A ak budem dodržiavať toto pravidlo, tak dosiahnem to, že za 20% úsilia som mal 80% zisku. Rovnaký výsledok bude, ak zrefaktorujem iba názov tej funkcie, ktorý obsah ma nezaujíma, a celú funkciu. Až na to, že v tom prvom prípade som možno ten refaktoring strávil pár sekúnd, lebo som ho prečítal názov, v tom druhom prípade aj pár hodín. Záleží na to, či má tá funkcia 2000 riadkov alebo 20. A tretí bod, zdieľajte svoje znalosti. Keď refaktorujete, tak sa učíte. Ale ak tie znalosti nezdieľate s ostatnými členami vašho týmu, tak ich odsudzujete na to, aby prešli tú istú strastiplnú cestu ako vy. Komunikácia je alfa a omega. Asi som to trochu urýchlil, tak to ešte zhrniem. Refaktorujte, ale neurefaktorujte projekt až na sebe. Refaktorujte priebežne, refaktorujte len skutočne to, čo aktuálne upravujete a zdieľajte svoje znalosti. Tak, to je za mňa asi všetko. Ďakujem.